vyhrali sme to, verili sme si a dotiahli sme to až do konca. Až do poslednej sekundy sme si verili. V čom boli tie zlomové momenty, lebo ste dosť veľa prehrávali a potom na konci ste to vlastne dotiahli a vyrovnali? Tým, že Ľudská dostala červenú kartu, to nás oslabilo, ale my sme bojovali za ňu. Hej, verili nám všetci. Všetci nás pozbudzovali a... V čom mali superky výhodu, alebo v čom boli lepšie, alebo aké mali plusy? Ja neviem. Žiadne. Ja neviem. Boli dobré, ale aj oni, ale sme lepšie. My sme boli lepšie, chápete, ne? Čo to vo vás spôsobovalo, tie sedmičkové hody a tie emócie a všetko? Nervy. Plakanie. Povzbudzovanie. No, na budúce. Aké myšlenky ti prebiehali hlavou, keď si chytala posledné sedmičky? Že to musíš dať. A ty, keď si hádzala? Že to musím dať. OK, babi, tak ďakujem, držím vám palce a dúfam, že vo finále sa uvidíme. Áno, ďakujeme, Domi. Vítam vás v Stupavskom štúdiu Šport, je tu tréner Tatana